Jo, čaute ľudia, vítajte pri našom videu a vítajte na mojom novom kanále Brawl Stars Gamer 2466. A na tomto kanále budem natáčať Brawl Stars. Takže keď pôjdete sem, no tak, no nie sem. A dáte mu proste odber na kanál a dáte mu ešte like na video. Budeme robiť video asi v stredu. On si potom môže dať video svoje na kanál, alebo ja urobím na tento kanál. Toto je ako úvod na hranie Brawl Stars, že jo. Budem hrať na počítači, lebo moje device sú ako, keď natáčam na nich, no tak sa veľmi stádrujú, majú tam také delayi a proste tak. Takže toto bol len úvod na Brawl Stars, takže dajte like a odber na môj kanál. A dáte aj na Top Racing SK, lebo s tým možno budeme natáčať v stredu, takže dajte si notifikácie. A na mojom originálnom kanále budeme hrať ešte Those Nights at Fredbear's, na to som nezabudol, zajtra, piatok. A to je asi všetko. Takže ak sa vám toto video páčilo, ak sa vám tento úvod páčil, tak dajte odber a like. Aj mne, aj Top Racing SK a čus.